Zdarte Ondrík, zdravím vás pri ďalšom videu a dneska po strašne dlhej dobe, až 5 dní, som nenatočil video, tak som sa rozhodol, že v takom lesíku malom si postavím dom. No, postavil som si, no správne, no dobre. Tuto pri takomto poli, počkajte chvíľku, tuto pri takomto poli malom, tuto niekde sú kukurice a tam sú kukurice, tuto niekde, tuto to zelené je hrách, tuto pokasili práve žito. No ale poďme k tomu môjmu domu. Toto je môj domček, dá sa tam sedieť, môžem si aj ukázať, takže tak, no. Sedíme v pohode, trošku nám tu pretrča žito, akože pokosené žito. Ešte vám ukážem moju záhradku. Tak, toto je moja záhradka, tu je oplotenie, tuto sú nejaké listy, asi ten hrášok, neviem, možno si tu niekto to privlastnil a zobral si to. Takže tak, no a asi z tohoto videa bolo všetko toto. Ak sa vám toto video páčilo a môj domček, hoďte like, zaslúžim si za to odber, ne som asi pyšný, ale za to, že som na ten dom nepoužil žiadnu modernú technológiu, napríklad nožničky, nožík a tak, proste som si iba zobral žito, ale použil som ju, modernú technológiu, ale nie tak priamo, použil som ju kombajn, ktorý mi pokosil žito, Samozrejme nebol môj kombajn, takže tak, no a pokosil mi žito, ja som si ho požičal, alebo zobral, alebo proste zobral, no. Takže teraz už je to na dobro, ľúči sa s vami Ondrík, ak sa vám toto video páčilo, hlavne môj dom a záhradky, hoďte like, nezabudnite na odber, samozrejme na kanál Sfizy a Domkvo, samozrejme Ondríkovi TV, čo som ja. Takže ďalšie video bude vlog alebo let's play. Dovidenia!